Že ahojte vás Kugendi, ja som Marek. Ešte stále som v Londýne a robím dneska taký spomienkový vlog. Myslím, dneska bude vlog o americkom prezidentovi Franklin Delano Roosevelt. A videl som jeho sochu v Londýne. Originálnu sochu. A urobil som tam pekný vlog, takže dneska trošku taký spomienkový vlog na Londýn, keďže už o pár týždňov uvidíme, možno mesiac, a budem doma s rodinou. Takže aby bola pamiatka na Londýn, tak som urobil dnes na jednom veľmi peknom mieste v Londýne vlog a myslím si, že je to pekné video. Bude také spomienkové a v piatok bude nový vlog z Londýna, keďže budem zase vybavovať nejaké dokumenty a lietať po Londýne, takže to bude zaujímavé ešte. Majte sa krásne a pozrite si video, určite stojí za to. To, ak má niekto rád trošku históriu, tak to bude pekné, si myslím, pre toho človeka. Majte sa krásne. Thank you.